Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. V decembri tichom, keď sneh zem hladí, TV Panorama cez obrazovky radí. V Žarnovici mestské správy, reportáže naše o živote blízkom, o tom, čo je dôležité v čase. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. Hliníku nad Hronom, kde čas voľna plynie, zastupiteľstvo zasadá, svetlo kamier ich rýchlo minie. Rozpravy, návrhy, hlasovanie horlivé, každé slovo vétery stáva sa citlivé. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. Kamery stoja, zachytia každú chvíľu, či úsmev, či spor, čo v date v sále prídu. Divák ich sleduje s čajom v ruke, bok po boku, a rozmýšľa, čo ešte vôbec čaká v tom novom roku. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. Tak žijú tie naše mestá a naše dediny. Vďaka Panorama TV vieme o krásach krajiny. Za vianočnej tmy, keď hviezdy už spia zas, správy z regiónu domov k nám prichádzajú včas. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. V decembri tichom, keď sneh zem hladí, TV Panorama cez obrazovky radí. V Žarnovici mestské správy, reportáže naše o živote blízkom, o tom, čo je dôležité v čase. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí. Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci. Hliníku nad Hronom, kde čas voľna plynie. Dobre, bežíme. Tak, ideme. 5, 4, 3, 2, 1. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovoľte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa, 12. decembra 2024. Zmysel pozvánky zverejnenej na programu zasadnutia 9.12.2024, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva. TV Panorama v Žarnovici s kamerami do všetkých obcí.
Ukazujeme všetko, čo v mestách, obciach žije v srdci.